Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. V piatok 8. marca si opäť pripomenieme Medzinárodný deň žien, v rámci ktorého sa teda patrí osláviť krásu a všetkých žien na tomto svete. No všetkých. To pôjde rýchlo. Hej, lebo s tým to nemusí vždy tak byť. Žena z amerického Wisconsinu si so sebou na magnetickú rezonanciu priniesla revolver. Porušila tak pravidlo, v rámci ktorého si pacienti do prístroja nemôžu brať čokoľvek kovové. Draho za to zaplatila, zbraň vystrelila samozrejme počas vyšetrenia a hádajte, kde ju trafila. No presne do tejto časti tela, teda do zadku, aby ste rozumeli. Vidím, že nechápete. Tak som sa snažila tomu slovu vyhnúť. No, ale tak to bol zrejme len nejaký taký omyl, nie? Lebo ženy sú naozaj veľmi umné, že Olga? No, čo je? Pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko. Dobrý večer. Tomáš Hudák. Okay. A Marian Leško. Mdž, ale nie, ja musím k tomuto, lebo ja som si to hneď predstavil, že to je bola fantastická zápletka do kriminálky, lebo všeličo sa vyšetrovalo, ale vražda v magnetickej rezonancii, nepamätám si taký diel. No, som si to hneď predstavil pri Kolombovi, ak príde, tak čo to tu máme? A ten hovorí, tak pane Gulka v zadku, čistý priestrel, a on že... tak to bola zjavne práca profesionála. Potom, jak on rád vyšetruje, tak pozerá a hovorí, chodila do solárka veľmi rada a on, pane, to je magnetická rezonancia. A on že, a to tam vošla so zbraňou? Nuž, o jedného voliča Donalda Trumpa menej. Ja, keď som robila vo fabrike, tak sme dostávali na MDŽ uterák a mydlo. Ale to... Niečo vám chceli naznačiť. Aby sa pustili do rybačky, rozumieš? Áno. A jedna robotnička povedala tej druhej, aký dobrý ten majster, veď nám to ani nestrhol z výplaty. Áno, pravda, že nestrhol, však bol ožratý ako prasa, zabudol. Veď na MDŽ sú všetci chlapi ožratí. A máte to. Na druhej strane MDŽ... A my si ideme pripomínať ten sviatok krásnych, múdrych žien na celom svete tým, že nejaká chudera vo Wisconsine si strelila do zadku. No. To už aj smer oslavuje ten sviatok dôstojnejšie. Takže ja by som navrhoval, aby sme pristúpili k tomu tak, ako sa má, dôstojne. Istá pani Lady Astor povedala... Vydala som sa hlboko, hlboko pod svoju úroveň. Tak ako každá žena. Za nás dvoch, za mňa, za tvojho Ľubka, za tvojho Juraja chcem povedať. Veľmi pekne ďakujeme, že ste to pre nás urobili. Vážime si to. Konečne. Keď už si spomenul to MDŽ smeru, tak som sa musel nad tým prudko zamyslieť teraz, čo je lepšie. Či keď ti uviazne Gulka v zadku, alebo keď predsedovi smeru nejaký iný funkcionár uviazne v zadku. To stojí za zamyslenie. No, ja len krátko. Kamarát kúpil teda svojej manželke MDŽ kyticu Gerbery. Ona mu na to povedala, že teda Gerbery neznáša a že už mu to 100-krát povedala a on absolútne bez zaváhania povedal, ale veď to ja viem, ale ani mama ich nechcela.